Měla jsi už takový steak někdy? Nikdy. Ne. A pěkný zážitek to byl. Bylo to bomba. Tak ahoj přátelé, já vás vítám u nového videa. Tentokrát se nacházím na Slovensku a dneska to bude speciální díl, protože já jsem tady poznal hodně suprového člověka, jmenuje se Kamil a ten nám ukáže, co všechno je zatím, než si vůbec dáte takovej, dá se říct, král steaků T-bone. Ukážeme si, z jakého to plemena, ukážeme si rovnou toho býka, ukážeme si, jak se to staří, jak se to připravuje a nakonec to samozřejmě ochutnáme. Takže se pohodlně usaďte, doufám, že už máte sliny jako já, protože já už mám na to úplně velkou chuť a jdeme na to, pojďte. No a jinak se nacházíme v obci Hnízdné, je to kousíček od Tater a tady se vyrábí první slovenská viska. Mají tady k tomu zoologickou, čokoládovnu, mají tady chov toho hovězího, ovcí, krásnou restauraci, prostě je tady toho plno. Takže my se na to jdeme podívat, pojďte. No a to je on. Ahoj Kamile. Ahoj, pekne vítam. Já už jsem tě představil tady fanouškům, takže to je Kamil, můj dobrý kamarád a ten nám vlastně dneska všechno ukáže. Na co se můžeme teda těšit, Kamile? Pôjdeme sa pozrieť na proces od začiatku do konca. Čiže výber býka, porazenie, viac menej to vyzrenie až po samotné jedlo. Tak špičkový, suchozrený steak. Tak jo, takže jdeme rovnou teda, jak se říká, do maštale nebo do gravína. Tak, ideme si pozrieť, super kusok. Aha, tak super. Takže vy se za chvilku dozvíte, jaký je to plemeno a tak dále. Tak jdeme na to. Tak Kamile, tak to je ten skot teda, který používáš na ty steaky. To je ten prvý krok, kde má výzvu, vyberiem si býka, ktorý je najviac hodný na to, čo potrebujem. Čiže najviac sa zamerávam na chrbáty, aby boli krásne, veľké. Aha. A samozrejme používame celého býka, všetko mäso. Býky majú v priemere od toho cca roka a pol, roka 8 mesiacov a nejakých tých 680, 720, 750 kg. Je to francúzske mäsité plemeno, ktoré nie je až tak úplne vhodné, nie je typické pre dry age, lebo ten dry age predsa len potrebuje na zrenie aj ten tuk, lebo tam sa veľa tej vody odbúra. Ale snažíme sa im nejak pomôcť a pri tom prikrmení ich odsúvať a prisúvať na novo, aby sa trošku to tukové vlákno, tá vrstva urobila. Lebo však vieme, tuk je nositeľ chuti. Áno, a sú to opravdu pekní kousci, ale... Máme tu aj menšie, väčšie, lebo veď, aby bolo z čoho vybrať a tieto napríklad, čo sú tuto konkrétne, majú okolo 550. Dnu sa schovávajú väčšie kusky a potom je to ešte aj oddelené na menšie a na tie úplne veľké, ktoré sú hotové. Takže vy na to využíváte hlavne bičky, jalovičky, ne? Nie, zatiaľ bičky a uvidíme, čo ukáže čas. Sú aj nejaké farmy, ktoré používajú aj jalovičky, ale my sme zatiaľ len na bíkoch čisto. Tak jo, takže to je z toho chovu asi nám to stačí takhle, že jo? A my se teď teda půjdeme podívat na to, jak se to bourá vlastně pro tu tvoji potřebu. Tak, to bude ten krok 2. Super. Tak Kamil, my teď jsme teda na té bourárně a už tady máš krásný čtvrtě, teď už teda zadní čtvrtě, tak pověz, co teda všechno z toho ty využiješ. No, takže sme späť. Štvrte už majú za sebou niečo, čiže vyseli na haku nejakých 10 dní. Využijem všetko. Sľúbeného obedaného býka, ktorý sa porazí, rozdelí sa na štvrte, čiže sú 4. Použijeme všetko. Základ pre nás sú tie suché stejky, chrbáty. Čiže chrbáty idú ako priorita prvé a potom sa používa predné, zadné na lúpané, pečené, na udenie, alebo používame mäso na vývar, kosti na vývar, silný pečieme. A nás teda dneska zajímá hlavně, říkali jsme, u nás je to vlastně nízký roštěnec, nebo hřbet, tomu říkáš asi u vás. Áno. Takže nízký roštěnec nás zajímá ten T-bone hlavně. Áno. Budeme používať T-bone, čiže sa bude vysekávať. Takže Mirko akurát dodeľuje tu ten chrbát sľúbený. Keď vznikne prierez, bude pekne vidno ten T-bone. Martine, počkej, no. Bude vidieť pekne tú kosť, ktorá rozdeľuje chrbát na dve časti, kde bude nízky roštenec a sviečkovica. Tam, kde bude ten vyšší podiel sviečkovice, tá najkrajšia časť, ten stred, tak to sa môže volať kľudne aj porterhouse, alebo ten plný T-bone, kde je vidieť ten veľký kus mesa. A kolik ty to vlastně uděláš z těch T-bonů? Tady z toho třeba kusu, když ho vidíš takhle. Ono záleží, aké hrubé kusy chceme, ale štandardne je to nejakých 5 kusov. Možno 4, keď potrebujeme hrubšie kusy. Častokrát je to aj o dopite, či ten zákazník vyžaduje väčší kus, alebo menší kus mesa. A ty žebra se nechají delší, teda, že to děláš ty tomahawky, jo? Áno. Aha.
Z jednej strany tu môže byť tomahawk a z druhej strany už, kde sa začína prepájať tá sviečkovica s nízkou rozčenkou, tak vznikne tzv. Sirloin, čiže je to druhá strana toho T-boneu porterhouse. To si chvíľočku ukážeme. A kolik třeba tak má jako hmotnost ten T-bone, jeden ten kus? Zhruba kilo, niekedy je to 700 gramov, niekedy je to kilo a pol, mali sme už aj 2,4 kilový kus. A ono teda nutno podotknout, že vlastně hodně to ztratí na hmotnosti, že? Áno. Kolik třeba tak procent se to pohybuje? Od 45 do 55, ako kedy. Záleží, ako má to tukové vlákno, ako dlho je. V tom samotnom dry age, áno. Takže Toto môžeš nechať, Mirko. Keď môžeš, Mirko, tu nám polož, prosím. Ďakujem. Takže, z tejto, alebo môžeme začať tým sľubeným T-boneom. Keď sa ešte potom očistí úplne raz, my si ho nechávame solný špinavý, lebo pri tom zrení to ešte stiahne a prídeme o ďalšie mäso, vznikne tzv. Rámček. Čiže my si to potom už po vyzretí zarovnáme a tam bude krásne vidieť rozdiel toho mäsa. To znamená, keď si to pozeráme z tejto strany, vidieť sviečkovicu, nízky roštenec. Áno. A teraz, keď je na tejto strane roštenec, na tejto strane bude krásna čistá sviečkovica. A jediný rozdiel medzi T-boneom, alebo mal by byť medzi T-boneom a porterom je to, kde je väčší podiel toho mäsa, tej sviečkovice alebo všeobecné mäsa a je hrubší kus. Kde už končí sviečkovica, tak už začína byť čisté mäso, nízky roštenec a vzniká tým pádom len jedna časť T-boneu a to je u nás tzv. Sirloin, pre niekoho je to New York strip, alebo keď už je to bez kosti. Tu je tá čistá časť, tá jedna časť toho T-boneu, kde to rozdeľuje v tváre T a je to čistý nízky roštenec a tu aj vidieť, ako je to po vašom libový. Libové, áno. Libové, čiže je tu dosť málo tuku, tým, že je toto plemeno šarolák, čo nie je úplne typické vhodné, ale o to je tam viac chutí v tom mese. Je to čisté meso a tuto je vedieť už, ako sa snažíme prepojiť a získať aj to tukové vlákno, extra tuk, aby bolo tam to mramorovanie, aby nebolo čisté meso, aby nebolo extra suché. Hele, a Kamile, když to máš teda také připravené tady ty kusy, což má třeba, já nevím, 5-6 kg vždycky, nebo možná k 10 kg. No, okolo 10 kg cca. Kam to potom bude následovat? Potom to bude nasledovať naspäť, odkiaľ sme prišli, kde sme sa privítali. Čiže ideme do reštaurácie, do remeselného pivovaru s reštauráciou Taberna a tam pôjdeme do chladničky, kde sa to musí zasa vyrovnať pH, tá vlhkosť alebo celková tá teplota, aby sa mäso nachystalo na ten posledný tretí krok a to je už do certifikovanej plne automatickej elektrickej chladničky Dry Age, kde začne zrieť. To znamená, ten celý proces, nejaké tie 3 až 4 týždne, ktoré sa stanú, kým ide do dry age a my nepočítame, a začíname počítať dní zrenia, až keď dáme do originál certifikovanej chladničky. Čiže to pôjde ešte na nejaké 2 týždne do inej chladničky, bude sa s tým robiť iné veci, iný proces. A keď dáme prvý deň do dry ageovej chladničky, vtedy začíname počítať dní. A to si ukážeme teda? Áno, tak tam pôjdeme zase za chvíľu. Tak za chvíľku se uvidíme u vyzrávací lednice. Tak. Čiže to je ten tomahawk, jak sme sa o tom bavili. To je sľubený tomahawk. Zvykne mať ešte dlhšiu kosť, len tým, že my potrebujeme miesto v dry-ageovej chladničke, je to tak vysoké, že to potom nedokážeme využiť ten potenciál, robíme trošku menšiu kosť. Tuto vidieť aj s tým šalikom, s tým prekladom. A druhá strana, druhá časť, už vidieť pekné čisté mäsko. Lebo ono sa to vždycky prepája nejaký trebárs porterhouse, ide to do sirloinu a potom zasa to ide na kosti od sirloinu do nejakého tomahawku, čiže už to ideme zasa na ryba, ideme vyššie až ku lopátkam. A tam v tých názvoch zároveň je to vidieť aj v tom tukovom preklade, preto je to vždycky chrbát, ale iná chuť cez ten tuk, cez to tukové vlákno. Čiže krok 1 pri tých stejkoch, ktoré budú vyzreté na dry age, je to, že ich dáme do tej chladničky, kde sa vyrovná pH, vlhkosť, teplota, aby boli úplne pripravené do kroku 2, do
certifikované chladničky dry age. Máme 4 druhy, tomahawk, ribeye, sirloin a T-bone alebo porterhouse, tým, že je tam väčšia sviečkovica. Takže nahoře koukám, že je ten tomahawk, pod tím je vysoký roštěnec, jako potom je ribeye a potom ide sirloin alebo T-bone, ten porterhouse. A T-bone to si dneska vlastně ještě ukážeme. Správne, ten budeme chutnať. Super. Teším sa. Takže teraz sme o druhej chladničky, to je tá plne automatická, elektrická, certifikovaná dry age. No a pri prvej chladničke mäsko nechávame nejakých 10-14 dní, záleží to, aké je veľké, aký ten byk bol veľký, aké sú tie kusy. A tuto začíname počítať ako keby od znova. Čiže celý ten proces, ktorý sa dial doteraz, nedávame, nepočítame do tých dní zrenia. A keď dávame do tejto konkrétnej chladničky, vtedy začíname prvý deň. No a minimálne 35-37 dní je v tejto chladničke mäsko, ale snažíme sa ho mať tam aspoň nejakých 50 dní. Je to možno veľa nie naozaj, lebo čo je veľa? Mali sme tam mäso aj 180 dní, je to už možno pre takých tých fajnšmejkrov. A vieme, že každým dňom prichádzame možno o tú gramáž, ale zasa o to viac sa zvyšuje kvalita, krehkosť toho mäsa. Vzniká väčší ramček, väčší odpad, ale o to väčší pôžitok. A zase, keď sa pozeráme, tie isté typy mäsa ostávajú, len vyzerajú úplne ináč, tým, ako ich stiahne. Čiže stále sa bavíme o tomahawku, o ribeye, o porterhouse, alebo o T-bone u vás a o sirloine. Dole na spodku úplne je taká tá kocka, to je tá himalajská soľ, ktorá sa odparuje. Je to certifikované, opakujem, čiže je to rovnomerne rozháňa ten vlhký vzduch, ktorý konzervuje a v úvodzovkách suší to mäso. Čiže odburáva z neho tú vodu, ktorá by sa možno mohla tá krv kaziť a uchováva to mäso stále OK, čerstvé. Ale když se koukám tady do té ledničky, jako to má tak hodnotu teď? By oko, když se na to podíváš. Bavíme sa o mäse, ktoré je v ňom, alebo o chladničke, koľko stojí? Môžeme chladničku i to maso. Chladnička stojí okolo tých 4,5-5,5 tisíc. Záleží, aká je. Euro samozřejmě. Samozrejme euro a samozrejme bez DPH. Ano. A maso teď, co tam vidíš? No mäso, to je zasa otázka na otázku. Mäso, ktoré sme kúpili, alebo v predajnej cene. Čiže zase je tam mäso za nejakých tých 2,5 tisíc a viac. Záleží, aká je tá gramáž, konkrétny kus, ale tak okolo tých 2,5 tisíc. Krásný. Tak kam jdeme teď dál? Pôjdeme do kuchyne. Super. Na chvíľočku vás tam vezmeme do zákulisia, aby sme si ukázali, ako sa pripravuje konkrétny taký ten suchý steak, suchozretý dry age. A my si dnes pripravíme, ako sme si slúbili, porterhouse. Bude to veľmi krásny kusok, bude mať cca kilo a veľmi sa na to teším. Tak poďme. To ja taky, ale tak jdeme na to. No, takže som späť a predsa len som prišiel aspoň ukázať kusok, ktorý sme si vybrali, slúbený kusok, porterhouse, čiže T-bone, kde je veľká časť sviečkovice, nízky roštenec, kosť v tvare T. Aha, vypadá to fakt krásne. Hele. Je to pekný kusok, naozaj dobrý. Chodíme s tým zákazníkovi preto, aby bolo vidieť, že to nie je niečo, nejaký poltovar, alebo že to nie je mokré, že je to reálne suché a čo si objednal. Vypadá to fakt krásne, hele. Kolik to má taká na výšku ten? To má aspoň 5-6 cm, ne? Tak a plus... No, ako na šířku myslím. Rozumiem. A plus to má nejakých 1,1 kg. Ty bláho. Tak to asi není pro jednoho člověka, viď? Záleží, aký si jedak. Tak já jsem velký jedlík, ale myslím si, že bych to asi nesněl sám člověk. Zatiaľ máme rekord a konkrétne na takýto porterhouse náš stály zákazník, ktorý zjedol 2,4 kg kusok sám. Kost poprosil zabaliť pre psa a predtým mal ešte predjedlo a k tomu prilom. Tak to asi se mě netýká teda. Já to samozřejmě nesním, takže si k tomu přizvu určitě nějakého svého žáka a ochutnáme to společně. Tak poďme na to. Super. Príprava je pre nás, kuchárov, veľmi jednoduchá. Rozpálený grill, olej a to je všetko. Mäso si poupekáme z každej strany. Snažíme sa ho skaramelizovať, aby sme ho aj zavreli, aj aby vynikla chuť. Vyzerovo, aby to bolo pekné, urobený ten rámček, síce nie ten, ktorý je suchý a ide preč, ale ten, ktorý vzniká pri opekaní aj pri inom stejku. Po opečení z každej strany dáme do neho soľ, korene, veľa lásky a nehy a pôjde do konvektomátu na pečenie. Cca 10 minút záleží od toho, ako veľmi ho chceme prepečenú.
Можеш ли да те сега с надолу? Niekedy, keď máme čas, nechávame ho aj na kosti, lebo cez tú kosť tiež je to vodič a ide cez neho teplota. Mäso pustí svoj vlastný tuk, čiže pridaná hodnota, zvláčni ho a prida chuť. Niekedy sa ľudia boja ho papať kvázi surový, lebo my si myslíme, že tá škála prepečenia je iná ako pri mokrých stejkoch. To znamená, že keď je pri mokrom stejku medium, tuto by bol už ako keby medium plus, medium well. Čím menej je prepečený, tým je kvalitnejší, chutnejší a krehkejší. Takže do gastronadoby, do konvektomátu, cca 10 minút. Vidíme sa za chvíľočku. Takže porter, ktorý bol v konvektomáte, vidíte, ako pekne ožil. My mu trošku ešte pomôžeme, pozor, lebo to asi strelí. Takže niečo také. Orežeme si ho od kosti. Takže máme to rozdelené. Nízky roštenec, kosť v tvare T, sľubená sviečkovica, veľká, opäť opakujem názov Porterhouse, čiže T-bone. Kosť dáme ako dekor, takto, na tanier a ideme si dokončiť Porterhouse tým, že ho ešte zavrieme z každej strany. Takto. Sviečkovicu už iba menej, lebo ona potrebuje menej. Kľudne si to môžeme zase sflambovať, aby bola sranda, aby boli trošku efekty. Aby sa to dostalo aj do vnútornej strany. No a neostáva nám už nič, len to krásne nachystať, orezať rámček a prizvať vás k stolu. Vidíme sa. Tak ahoj, som späť. Ahoj. So sľúbeným stejkom na suchom zrení Porterhouse. Kosť v tvare T, menšia časť je sviečkovica, väčšia časť je tzv. Nízky roštenec, mierny dekor a ako stále veľa lásky a nehy. Je to sflambované a je to glazované na našom gazdovskom masle. Krásne. Prajem dobrú chuť. Poďme na to. Díky moc. Tak jo, tak jdeme do toho. Tak slečna má přednost, tak ti tady... A čo to bude? Bude to aj z jedného kuska, aj z druhého kuska? Jo, tak zkusíme oboje. Já ti dám takhle po jednom, takhle zatím. Přílohu si k tomu dej sama. Děkuji. Prosím. A Kamil, ty se nandáš asi, viď? Jasné, já se nebojím. Já už se na to úplně klepu, člověče. Sliny mi tečou. Tak, super, dám si aj tento kusok. Aha.
prílohu a poďme na to. Tak, Prajem dobrú chuť. Dobrou chuť. Tak to je bomba. To se úplně rozplývá na jazyku. To je nádhera. Ovoňaj to, privoňaj si, ako to skvelé vonia. Čuvina to môže byť? Nádherně to voní. Dá sa? Super. Skvelé, tešíme sa. Tak jo, tak my to jdeme sníst, protože kameraman samozřejmě taky má hlad. Takže my to teď chvilku stopneme a až se najíme, tak ještě se něco si řekneme a rozloučíme se ještě. Tak pojď, kamera, vypni to a pojď si dát taky. Tak přátelé, my to máme úspěšně za sebou. Kamile, tohle je důkaz toho, že to asi chutnalo vždycky. Víte, to je nejlepší. Mistře, asi chutnalo. Asi chutnalo, ale. Tak to sa veľmi tešíme. Fakt to bylo super, ale. Ďakujeme pekne. Kamile, super. Vy si pojedete okolo, tak se tady určitě zastavte, protože to fakt stojí za to. Já jsem se teda nadlábnul s mýma žákama jako blázen. A já ti, Kamile, moc děkuju. Přeju ti hlavně hodně spokojených strávníků tady, ať se vám daří tady, protože to je to super. Pekne. Ako stále radi sme ťa videli, radi sme vás videli a dúfam, že sa vidíme. Doufám, že se uvidíme i v budoucnu. Tak přátelé, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr a zvoneček. My se na vás budeme těšit u dalšího dílu a my tady máme s Kamilem ještě nějakou prácičku. Takže si mějte krásně a ahoj. Ahoj. Jdem si jdeš to dát ještě, Kamile, co? Jdem to něčem zapít. Pojď. Tak Martine, jak ti chutnalo? Měl jsi už takový steak někdy? Nikdy jsem nic takového nejedl, bylo to výborný. Tak to jsem Určitě doporučuji všem, kteří pojedou okolo, ať se staví. Bylo to bomba. Tak jak chutnalo tobě? Bylo to výborný. Jo. Měla jsi už takový steak někdy? Nikdy. Ne? A pěkný zážitek to byl. Až budete své výrobky prezentovat svým přátelům, budete jim dál ochutnávat, nezapomeňte na to krájet na prkénku. Máme velký výběr prkínek, takže si určitě každý vybere a hlavně může vám to pogravírovat. Mrkněte se na to, vypadá to opravdu exkluzivně a až na tom bude ten váš výrobek, tak to bude o to líp chutnat. Takže mrkněte se na e-shop, anebo nás navštivte přímo v kamenné prodejně v Ústí nad Labem. Je to Žižkova ulice 703. Budu se na vás těšit. Ahoj.